okrojela, podobá sa na aniela. Nikde na ňu rukou myslím, nestačia mi dávať mysli. Vážne neviem, čo si počať, dá sa mi, že nemám nárok. Keď sa pri mne zjaví v očnej, kolabuje celé háro. Sestrička z Kanárov, sem všetkých amárov, ktorí nesľubujú modré z neba, s úsmevom bez rečí, za pár dní vylieči. láska Každý vylieči to, čo treba. Angina Pectoris, čekajú doktori. Pane Bolas! Za teba prídeš na podporu, otvora, pôjde na to ňora. Čiňová. Počkaj, chlapci mi doma sa nevydržíte na to, treba zmiernu skôr. Sestrička. Z Kanárov, sem všetkých klamárov, Ktorí nesľubujú modré z neba. s úsmevom bez rečí za pár dní vylieči. Každý vylieči to, čo treba.